Ja som si spomenul na taký detský ozvuk, však ozvierat, no. Kak sa bavíme, nie? No, že jeden sa stretnú dvaja, ten jeden je taký zhrbený, takto sa drží za rozkrok a ledva chodí a sa ho pýta, no a čo sa stalo? A včera som ležal na záhrade a zmia sa mi usídlila túto takto na trenírkach. No. A to ťa tak uštipla? Nie, manželka ju umlátila lopatou.